Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Svätý John Henry Newman. To, že sa jedná o významnú osobnosť aj v rámci spoločenského v Anglicku, naznačuje aj to, a toto bola vlastne citlivosť, pápež Benedikt XVI mal veľký vzťah tiež k Newmanovi a vlastne on, hoci sa rozhodol, že ako pápež nepredsedal, nevyhlasoval nových blahoslavených, lebo blahoslavení sú určení pre lokálnu cirkev, kým až svätí sú pre tú všeobecnú celosvetovú cirkev určení, ale u Newmana urobil výnimku a sám počas svojej apoštolskej cesty v Anglicku v roku 2009, ak sa nemýlim, blahorečí Newmana priamo v Birminghame ho vyhlási teda za blahoslaveného. Takže aj pre Benedikta XVI. Je to veľmi významná osoba, teda vidíme, že mal obrovský vplyv. No a Benedikt XVI. Mal tú citlivosť, že dátum blahorečenia bol stanovený na deň spomienky kňaza Johna Henryho Newmana v rámci anglikánskej cirkvi. Pretože aj anglikáni nakoniec uznali jeho veľkú hodnotu a samotní anglikáni si ho tiež istým spôsobom uctievajú. Takže má to aj takýto, by sme mohli povedať v katolíckom slova zmysle ekumenický zmysel. Pápež tým samozrejme ho dal za príklad. Dobre viete, že Benedikt XVI umožnil tiež množstvo konverzií z anglikanizmu na katolícku vieru, keď zakladá personálny ordinariát, teda to je istá cirkevná štruktúra, ako je diecéza, ale niečo vo širšom rozmere, aby umožnil Anglikánom v Anglicku vstúpiť do katolíckej cirkvi a niekoľkých anglikánskych kňazov potom aj vysvetili za katolíckych kňazov, s tým, že aj boli dišpenzovaní, lebo boli niektorí mali rodiny a tak ďalej. To bolo tiež veľmi pekná skúsenosť, keď som bol bohoslovec v Ríme, tak som vlastne tých prvých vysvetených anglikánskych kňazov na katolíckych mal možnosť stretnúť, boli v našom seminári a znova nám pripomenuli tú podstatu toho, oni že ani nesnívali, že sa stanú kňazmi, ale pre nich najdôležitejšia bola tá plnosť pravdy, ktorá sa nachádza v katolíckej viere. A pre nich najdôležitejším rozhodnutím bolo byť pokrstenými katolíkmi. Takže to je niekoľko takých možno myšlienok, aby sme mali taký širší pohľad na osobu Newmana. Bol to vysoký, štíhly chlapec s hlbokými, sivými, tmavými očami, veľmi inteligentný. Už v 10 rokoch si bol istý, že je povolaný slúžiť Božej sláve. To som si počiarkol. To uvedomenie si mladého chlapca, že zmysel jeho života je v hľadaní Božej slávy. Je to kľúčová myšlienka, o ktorej som asi dvakrát aj ja už kázal, ktorú veľmi zdôrazňuje autor, ktorého som aj včera citoval, Dom Polien. A je to myšlienka, ktorá dnes sa stratila z horizontu nášho života. Zmysel našej existencie plynie v hľadaní Božej slávy, pretože podľa našej viery Boh všetko stvoril a všetko smeruje, je riadené Božou prozreteľnosťou k Božej sláve. Cieľ, preto nás Boh stvoril ako ľudí, aby sme odzrkadlovali našim bytím a našim životom jeho slávu v našom živote a vo večnosti vlastne sa k tomuto pridáme. Toto robia, keď vidíme tie krásne niektoré maľby neba. Sú anjeli, rozličné chóry anjelov, svätých, ktorí sú okolo baránkovho trónu Ježiša Krista, a teda slúžia tej Božej sláve. A práve ako som spomínal, v 15 rokoch sa stretáva doslova osobne s Bohom. Nie ako s pojmom, ale ako s osobou, ktorá mu povedala ty. Takto začína encyklika pápeža Benedikta XVI. Deus Caritatis, hovorí, viera nie je prijatie nejakých vedomostí, ale v prvom rade je to stretnutie s osobou.
Samozrejme, my, ako sme ráno hovorili, veríme všetko, čo Boh nám o sebe povedal. Zjavil to skrze Ježiša Krista. Ale je to aj stretnutie s osobou Božieho Syna Ježiša Krista. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme.